Dobrovoľníci z Česka prišli s nápadom, ako pomôcť ukrajinským mestám s dodávkou elektrickej energie. Združenie Cesta nádeje života vyhľadáva v Česku aj na Slovensku veľké elektrocentrály, ktoré zapožičiavajú pre Ukrajinu. Ide o miliónové zariadenia, ktoré dokážu dodať elektrinu nemocniciam aj domácnostiam. Aktuálne pripravujú prevoz už tretej elektrocentrály. Plánujú ju pripojiť v oblasti pri Kieve. Nápad poslať na Ukrajinu výkonnú elektrocentrálu poháňanú naftou vznikol popri humanitárnej pomoci, ktorú organizácia Cesta nádeje života začala posielať na Ukrajinu od začiatku vojny. Marian Bizub podniká v Česku a zamestnáva aj Ukrajincov. Väčšina z jeho chlapov ale od februára minulého roka bojuje na ukrajinskom fronte. Ide o to, že každý pomáha Ukrajine, že si pomáhajú efektívne, ale my sme zvolili vzorec nie malými centrálami, ale priamo centrálu pripojiť k energosústave, kde by tá centrála napájala jak nemocnicu, tak aj školy a prebytok išiel do civilného obyvateľstva. Ide o špecifickú pomoc a plánom je napojiť výkonnou elektrocentrálou mesto alebo obec, v ktorom sa nachádza napríklad nemocnica s chirurgiou. Ide o zariadenie menšie než malá garáž, tak ako táto, ktorá nedávno skončila v ukrajinskom meste Bučač. Na Ukrajinu požičal známy internetový predajca, pôsobiaci aj na Slovensku. Sekund až 3 minuty, motor běží pomalu a zahřívá se. A tady je vidět odpočet. Leje se do něj nafta, mění se v něm olej jako v kterýmkoliv autě nebo nákladním automobilu a přes trošku pokročilejší systém řízení se i vyrábí elektřina, která je plnohodnotná a plně použitelná pro napájení jakýkoliv domácnosti, nemocnice nebo fabriky. Lekári tak budú môcť vykonávať operácie aj v čase, keď majú výpadok energií. Tie sú v krajine počas dňa niekoľkohodinové, niekde nie je elektrina celé dni. Ten generátor nám pomôže zvládnuť všetky ťažké dni. Ďakujeme. V oslobodených oblastiach Ukrajiny elektrikári renovujú zničené elektrické vedenia. Takto sme ich nakrútili pred časom v Makarive. Mesto pri Kieve sa Rusi pokúšali dobiť podobne ako Irpiň či Buču. Все буде добре, все буде Україна. Кожен день, без вихідних. Pracujeme 24 hodín denne, 7 dní v týždni, nepretržite. Elektrina znamená svetlo, teplo, možnosť si navariť a iné základné potreby pre život ľudí vo vojnovej Ukrajine. A to Rusi vedia, preto útočia permanentne aj na elektroinfraštruktúru. Podľa zakladateľa združenia sú aj na Slovensku určite firmy či inštitúcie, ktoré takéto elektrocentrály určite majú, nevyužívajú ich a možno by ich chceli Ukrajincom požičiať. Tým, že ukrajinské podmienky sú o mnoho skromnejšie než naše, takže sa môžeme baviť aj o tisícoch ľudí, kedy jedna centrála dokáže dať svetlo 1000 osobám. Rastislav Striško, televízia JOJ.